Nachádzame sa v areáli kinologického klubu Dubnica nad Váhom, kde vám prinesieme ukážku výcviku psov, bežnej verejnosti, takisto výcviku služobnej kinológie a takisto športovej kinológie Dubnica nad Váhom. Na dubnický cvičák chodím od svojich 16 rokoch. Postupne sa to kryštalizovalo a sa stal som mňa profesionál a pracujem v ozbrojenej zložke ako odborný strážny psovod. Mojou úlohou je vyhľadávať omamno-psychotropné látky a mám tohto psa špecialistu, ktorý sa používa v zásahovej jednotke ako obranár. Kdo je? Slava. Šupák! Aj, výborná, dobre, reálno. Drž! Hop! Kinologii sa venujem zhruba 4 roky a v súčasnosti pracujem v ozbrojených zložkách ako strážny psovod. Aktuálne pripravujem psa podľa medzinárodného skúšovného poriadku, čo zahŕňa vlastne stopu, poslušnosť a obranu. Kdo je? Kdo je? Kdo je? Pust. Kdo je? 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 Lahni! Sadni! Vstaň! Sadni! Je zle. Lahni! Sadni! Kdo je? Aport! Pust! Kdo je? To je ono, výborný! Aport! Služobný pes musí vedieť hociaký predmet doniesť, ako napríklad tento mobilný telefón, a s radosťou ho musí doniesť psovodovi. Teraz to predvedeme. K nohe! Aport! To je pešák! Výborný! K nohe! Pust! Šupák! To je dobrá, ano! To je ono, dobre! Krásne! Zosť, nohe! Čo mám? Dora! Vidíte. Stoje? Hej! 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 Dobre, poď! Revír! To je ono, super! Revír! U mne!
naživo. Nabrala som odvahu a ja si idem na vlastnej koži vyskúšať, ako prebieha také zadržanie páchateľa naživo. Niečo? Rifli, hej, najprv. Áno. Snaž. Bože, pozri sa ešte jedno. Ako je, nemáme také voľné? Pani reportérka, keby ste nám chceli znovu ujsť, tak ten pes vie, kedy zakročí, takže si môžete vybrať, kedy chcete. Ujduť. Ujduť. Akže mám rýchlo Utekať, áno. Zaber. Ja sa bojím. Zaber. Zaber. Prudko. Takže čo to znamená? Ja sa bojím. Máš slabé nohy? Dobre, nehyb sa. Pusť. Ty kokos. To tu zaber. Nehyb sa. Pusť. Nohe. On sa ma hýbe, nie ja. Nehyb sa. Pusť. Dívaj sa mu do očí. On to má rád. On to má rád. Zapri sa obidvomi nohami do zeme. Jaký to je pocit? Nemá, neťahá už toľko. Poď. Tak sa nehybte. Najistejšie na zemi. Ja by som sa rada nehýbala, ale no. To je ono, výborný. Nehyb sa. Pusť. Kokos, on mi zlomí nohy.